Náš tým sa zaoberá analýzou pohybu a stoja u pacientov s neurologickými ochoreniami alebo prípadne túto analýzu realizujeme u pacientov v rehabilitačnom procese, kde sa snažíme zistiť, do akej miery je tento rehabilitačný proces efektívny. Jedná sa o pacientov s neurologickými poruchami alebo ochoreniami. Napríklad konkrétne sa môže jednať o ochorenia ako je chorea Huntington, Parkinson alebo detské mozgové obrny. Prípadne sú to pacienti po úrazoch hlavy. Sú dve prístupy a jedná sa teda o prístup analýzy chôdze a analýzy stoja, kde analýza chôdze sa väčšinou využíva pri sledovaní rehabilitačného procesu. Analýza postoja sa využíva väčšinou, respektíve my ju využívame pri meraní neurologických pacientov. Lukotronik sme využívali práve pri meraní na rehabilitácii. Sledovanie pacientov po autonehodách sa robilo kvôli tomu, aby sme vedeli vyhodnotiť efektívnosť rehabilitačného procesu. Ja som navrhoval software pre analýzu dát, ktoré vychádzajú vlastne zo zariadení pre meranie pohybu. Teraz snažili sme sa urobiť nejaké nové prístupy pre túto analýzu s ohľadom na to, aby lekári sa v tom vedeli orientovať. Tie kamerové systémy sú nový trend. No a teraz dochádza k tomu, že ich cena klesá, tým pádom si ich môžu zakúpiť aj lekári a robiť s nimi analýzu pohybu. Tie dáta, ktoré sa namerajú, tak lekár si vie sám vyhodnotiť a automaticky mu tie dáta vedia povedať o tom, aká je miera stability u pacienta. Vie si tam urobiť frekvenčnú analýzu, kde na istých frekvenčných rozhraniach vie určiť, o aké ochorenie konkrétne sa jedná. To získavanie dát prebieha nameraním nejakých vzorky pacientov. V našom prípade sme merali v nemocnici v Motole pacientov s poruchami mozočku. Tento súbor pacientov sa štatisticky zanalyzuje a na základe nejakých špecifických výsledkov sa vyhodnotí konkrétne ochorenie, respektíve konkrétny údaj, ktorý o tomto ochorení vypovedá. A s týmto údajom potom už môžu pracovať napríklad lekári alebo fyzioterapeuti. Že prínos do budúcna by sme videli hlavne v neinvazívnej prvotnej diagnostike pacientov s podobnými poruchami, kde by neinvazívna znamenalo bez zásahu do ľudského organizmu. Náš tým se konkrétně zabývá sledováním polohy hlavy a ramen. Dále sledujeme další segmenty těla, jako jsou horní a dolní končetiny. Čerpáme z oborů, jako jsou mechanika, fyzika, informatika a tež spolupracujeme s doktory, takže můžeme jmenovat i medicínu. Protože každý člověk je jiný, náš tým se pokouší o vyvinutí takové metodiky měření, která umožní získání stejně kvalitních výsledků u všech. Zde je přeba, která je součástí námi vyvinutého systému pro určení polohy hlavy a ramen. Náš systém je unikátní tím, že kombinuje výhody optického měření a gyroakcelerometrického měření. Tento systém se použije především u pacientů s poruchou rovnovážného ústrojí, díky čemuž umožní sledování vývoje jejich nemoce v čase. Tento systém umožní měření polohy hlavy a ramen vůči zemské souřadné soustavě s přesností nejvýše plus minus půl stupně. Naším cílem je zlepšení možností diagnostiky osob s poruchou například rovnovážného ústrojí. Tohoto zlepšení chceme dosáhnout na základě naměření přesnějších dat, které následně umožní zmíněnou lepší diagnostiku. V současné klinické praxi se používají běžné uhloměry pro určení polohy hlavy a ramen. Naším cílem je objektivizace celého procesu a naměření přesných úhlů. Xsense je zariadenie, ktoré pozostáva z gyroakcelerometrických snívačov, čo znamená, že v jednom tom senzore je ako akcelerometer, tak aj gyroskopický systém pre meranie. Výhodou takýchto systémov je hlavne ich prenosnosť a ďalej spôsob, akým sa zbierajú dáta, pretože tie dáta sa zbierajú na centrálny disk, to umožňuje potom neskoršie spracovanie. Je možné meriať subjekty, respektíve ľudí pri rôznych činnostiach, ako pri športových aktivitách. Čiže nemusí sa takéto zariadenie využívať striktne na meranie pacientov. Keďže som v minulosti študoval
protetiku a ortotiku a venoval sa analýze pohybu, tak som sa rozhodol, že by som sa takýmto veciam chcel venovať aj naďalej. A myslím si, že na tejto fakulte sú na to vytvorené podmienky, aj čo sa týka participácie v projektoch alebo osobného rastu.